Oproti trenéru Trpišovskému jsme dali mikrofon asi o půl metru níž, protože je u něj teď Miroslav Stoch. Miro, usmíváte se, přestože jste prohráli, ale ten gól, nakolik vám to dokáže zlepšit náladu? Samozřejmě, že jsem rád za gól, který jsem nestředil vlastně, odkedy jsem odišel zo Slavie, takže bylo to nějaký čas, ale bohužel k výsledku nám to nepomohlo a ten zápas jsme prehrali, takže čiastočne, akože troška rado, že som to konečne prelomil po dvoch rokov, alebo po koľko som dal gól, ale mužstvu to nepomohlo a to je veľká škoda. Vidím ve vaší tváři trochu rozpaky, bylo krásné to přijetí diváků. Teď jste se byl radovat dokonce při té klasické slávistické děkovačce. Tak já si to strašně vážím, vlastně kontaktují ma strašně často fanúšikovia Slávy, či už na sociálních sieťach, alebo keď ma někde stretnú, keďže žijeme v Prahe. Takže nevedel som, čo mám čakať pred zápasom, bol som troška nervózny, ale ja si veľmi vážim to privítanie a vlastne tú atmosféru, ktorá tu je na každý domáci zápas. A ja som sa tu vždy cítil perfektne a dneska opäť som sa cítil výborne. Ale ako som povedal, škoda. Ten zápas sme prehrali, síce ja si myslím, že dnes možno Slavia bola dosť oslabená, ako možno už ani nebude a dnes sa s ňou dalo uhrať nejaký bodík, ale v tých rozhodujúcich momentoch ukázali svoju kvalitu a práve preto sú tam, kde sú. Dal ste gól pod tribunou Sever, okamžite ste s Kotlem komunikoval. Co to bolo za komunikaci? Nič, ja som sa proste neradoval. Zdvihol som ruky nad hlavu, takže absolútne žiadne oslavné gesto som neurobil a tam nejaká narážka, pravdepodobne to bol jeden fanúšik, ktorý tam nejakú nadávku na mňa povedal, tak to sa mi nejak extra nepáčilo, ale vždy sa nájde nejaký jedinec, ktorý to pokazí. Nakonec to v tomhle smeru bolo veľmi krásne prijetí v Edenu. Samozrejme, ako som povedal, ja si to strašne veľa, strašne moc vážim a ja pevne verím, že na budúce, keď sa sem vrátim, tak opäť bude také pekné privítanie.